Vážení poslucháči, siedmy dôvod príchodu Pána Ježiša v tele na zem bol, aby pripravil cirkev pre svoj druhý príchod. Priamy text, v ktorom Pán Ježiš hovorí o svojom odchode, je zapísaný v 14. kapitole Jánovho evanjelia, z ktorého si vypočujeme iba časť. Nech sa vám srdce neznepokojuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby ich nebolo, či by som vám bol povedal, idem vám pripraviť miesto? A keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Ježiš mu riekol: Ja som cesta i pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Ak ste ma poznali, budete poznať aj môjho Otca. Odteraz ho už poznáte a videli ste ho. Blížil sa čas Pánovho odchodu. Dielo, ktoré mu otec zveril, prakticky dokonal. Pred ním bolo finále, o ktorom hovorí vo veľkňažskej modlitbe ako o skončenom diele. Uvedomuje si, že jeho smrť spôsobí učeníkom zármutok, neistotu, možno aj pochybnosť, a preto ich chce potešiť a upevniť vo viere sľubom o svojom návrate. V tom zasľúbení spočívala nádej pre učeníkov všetkých dôb, ktorá dávala víťazstvo všetkým generáciám znovuzrodených ľudí na celom svete. Kristove zasľúbenia spočívajú na troch pilieroch. Poprvé na jeho pravdovravnosti. Veď ten, ktorý je pravdou, sám nemôže klamať. Po druhé, na nemenlivej láske k svojim. Čítame, že ich miloval až do konca, do tej miery, že sám seba obetoval za nich. A po tretie, na jeho všemocnosti. Veď mu je daná každá moc na nebi a na zemi. Ďalej, jeho zasľúbenia, ktoré majú veriacich ľudí sprostiť životných starostí a strachov, sú viazané na neho samého. Veríte v Boha? Verte aj vo mňa. Práve v Pánovi Ježišovi sme v Bohu spoznali nášho Otca. On nám pripravil tú jedinú cestu k nemu, najprv na Golgote. On zomrel za hriech celého sveta a tým otvoril bránu neba. Jeho cesta do nebeskej slávy viedla cez Golgotu. Tak hovorili proroci a ich slová sa do podrobnosti splnili. Po vzkriesení hovoril svojim dvom učeníkom na ceste do Emaus. Či nemusel Kristus toto všetko pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy? Viera v Pána Ježiša a jeho zasľúbený príchod pomáha kresťanovi víťaziť nad všetkými pokušeniami, s ktorými sa stretáva deň čo deň. Sám Pán povedal: na svete budete mať súženie, ale dúfajte, či nezúfajte, ja som premohol svet. Kristovo zasľúbenie o príprave miest v nebeských príbytkoch a jeho návrate sa zakladá na dvoch faktoch. Na jeho zástupnej smrti na Golgote a triumfálnom vystúpení na nebo. Samozrejme, o tomto všetkom jestvujú veľa dôkazov, veľa biblických veršov, ktoré si môžete sami vyhľadať. Svojou smrťou na Golgotskom kríži Pán Ježiš otvoril hriešníkom dvere do neba. Bez zmierujúcej obeti by sa žiadny hriešník do nebeskej slávy nedostal. Veď Biblia jasne hovorí, že všetci zhrešili a nemajú, či postrádajú Božiu slávu.
To znamená, že si nikto nemohol nárokovať na tie príbytky v nebeskej sláve. Po skončenom diele na Golgote Kristus vystúpil na nebesia, s vlastnou krvou vošiel do nebeskej svätyne svätých a získal večné vykúpenie pre tých, ktorí v neho uveria ako spasiteľa sveta. Tak nám prezrádza list Židom. Tým dal právo a moc stať sa Božími deťmi, tým, čo veria v jeho meno, čo sa narodili z Boha, zapísal Ján v 1. kapitole svojho evanjelia. Apoštol Pavel píše značením: ak sme Božie deti, sme aj dedičmi, dedičia Boží a spoludedičia Kristovi, aby sme, ak spolu trpíme, boli spolu aj oslávení. List Rimanom 8:17. Iba znovu zrodení veriaci, ktorých mená sú zapísané v knihe života na nebesiach, môžu prechovávať nádej na večné prebývanie v Božej sláve, Božej prítomnosti. Oslávený Kristus je ich zárukou a nádej je kotvou duše, ktorá im dáva istotu a pevné presvedčenie, že sa Božie zasľúbenia splnia. Oni trpezlivo očakávajú splnenie tejto nádeje, totiž vykúpenie svojich tiel, v ktorých budú uchvátení do oblakov vo chvíli Kristovho príchodu. Vtedy sa splní Kristovo zasľúbenie: idem vám pripraviť miesto. A keď vám pripravím miesto, zase prídem a vezmem si vás k sebe, aby ste aj vy boli, kde som ja. Pán Ježiš prišiel na zem v ľudskom tele splniť Božie zasľúbenia, zjaviť nám Otca, stať sa veľkňazom, sňať hriechy ľudstva, zmariť diablové skutky, zanechať nám príklad života a pripraviť nás pre svoj druhý príchod. Svoje poslanie splnil dokonale, oslávil nebeského Otca a dal nám nádej na večnú slávu, do ktorej sa čoskoro dostaneme. Kto takto pozná Krista, je blažený na celú večnosť. Dnešnú záverečnú úvahu a tento krátky sedemdielny cyklus uzavrieme záverečnými veršami z 9. kapitoly listu Židom. On, teda Kristus, sa však zjavil teraz na konci vekov, raz navždy, aby obetovaním seba zničil hriech. Rovnako ako je ustanovené, že ľudia raz zomrú a potom súd, tak sa aj Kristus raz obetoval, aby sňal hriechy mnohých, a druhý raz sa zjaví bez hriechu či bez dočinenia s hriechom na spásu tým, čo ho očakávajú. Amen. Že ich zastaví. Tvoj život krátky, jediný, sa skoro odplaví. Svet ťa už sklamal, poranil a srdce krváca. Dosť dlho si už
už hriechu žil, späť k Bohu navráť sa. Posledný príde žitia deň, buď zemskú zakončíš, z ťa Božej lásky pochodeň, v tmu žiari Kristov kríž, v tmu žiari Kristov kríž. Teba čaká lásky kráľ, on zomrel za teba. Hriech všetky viny tvoje sňal, on cesta do neba. Posledný príde žitia deň, buď zemskú zakončí. Ťa Božej lásky pochodeň, v tmu žiari Kristov kríž, v tmu žiari Kristov kríž. O, príjmi Pána Ježiša, chce ti dar spásy dať, v ňom sa ti bôle utíšia, v ňom život budeš mať. Posledný príklad